Ja ťa vítam a som veľmi rada, že opäť si zablúdila, či už cieľene alebo náhodne na moje videá a som veľmi rada, že opäť dnes sa môžeme zamyslieť nad jednou otázkou alebo jednou vetou, ktorá nám občas ako keby zablokuje doslova našu hlavu a trošku nás tak pokúša, a to je, že v ničom nie som dobrá. Tento hlások v hlave sa ozýva nám všetkým z času na čas. Nie je to len, že tebe, hej? Nám všetkým sa z času na čas ozve takýto hlások. Alebo, že jajda, v tých šatách vyzerám divne. Alebo nikto ma nemá rád. Ale uvedom si jednu dôležitú vec. Máme hlavu, ale netvorí nás iba tá. Netvorí nás iba hlava. A ten hlások, ktorý ti v hlave našepkáva ticho a takéto podobné nezmysly, nie si ty. A nemá pravdu. Možno neveríš tomu a možno ti druhý hovoria, nájdi si lepší vzťah, alebo nájdi si lepšie platenú prácu, alebo hocičo iné. Možno vieš nájsť hociaký dôvod, prečo sabotovať veci, aj keď by sa ti mohlo dariť viac. Niekedy je najťažšie pochopiť, že všetci si zaslúžime krásny a hodnotný život. Keď máš nedostatok sebavedomia, vnímaš svet okolo seba z toho pohľadu, ako ty vnímaš samu seba. Čo teda robiť, keď máš pocit, že si niečo nezaslúžiš, že v niečom nie si dobrá? Takých pár tipov v krátkosti. Nikto to neurobí lepšie ako ty, pretože nikto to nemôže urobiť lepšie ako ty. Toto si uvedom. Niekedy je dôvodom, prečo ťa má tá neistota to, že sa neustále porovnávaš s niekým iným. Ale len ty žiješ svoj vlastný život. Tak sa prestaň fixovať na to, čo dokážu ostatní a zameraj sa len na to, čo dokážeš ty. A ešte jedna taká malá rada, neznámkuj svoje vlastné úspechy a to, čo sa ti podarilo, na základe toho, čo sa podarilo iným. Každý má svoju vlastnú cestu, každý bude iným spôsobom a inak úspešný. Druhý taký tip, kde si práve teraz je miesto, na ktorom máš byť práve teraz. Niekedy si myslíš, že to, kde si momentálne, je úplne niekde inde, kde by si chcela byť v tejto chvíli. Ale pravdou je, že si presne tam, kde máš teraz byť, aby si mohla urobiť ten ďalší krok. Ďalší krok k tomu, aby si mohla od života získať to, čo vlastne chceš. Ďalší taký malý tip je, že si silnejšia, než si myslíš a než to, čo ťa vlastne trápi. Ty sama máš silu a schopnosť rozhodnúť sa. Či ťa to, čo ťa momentálne trápi, zničí, alebo či ti to len dodá silu. Pretože si oveľa silnejšia, než si myslíš. Si už oveľa ďalej, ako si bola pred rokom. Si oveľa ďalej, ako si bola pred mesiacom. A dokázala si toho už oveľa viac. A keď si dovolíš o sebe pochybovať, tak zároveň brániš v tom, aby ti do života prišli nové príležitosti a vlastne sabotuješ samu seba. Predposledný tip je, že zabudni na to, čo si kto o tebe myslí. Toto je obrovský problém. Keď ti prehnane záleží na tom, čo si o tebe myslia ostatní, tak sa začínaš blokovať. Nespravíš potom radšej nič, aby ťa náhodou neposudzovali, aby ťa náhodou nekritizovali, aby náhodou neukazovali prstom, haha, tej to nevyšlo. Keď sa ale budeš naďalej sústrediť na to, čo si o tebe myslia ostatní, budeš si brániť v tom, aby sa ti naozaj v živote darilo. Posledný tip. Napíš list sama sebe a pošli si ho. Áno, rozumieš mi dobre. Napíš list sama sebe a pošli si ho. Často ťa dokážu a aj nás všetkých dokážu nakopnúť aj mňa milé slova alebo kompliment od niekoho iného. A určite si už zažila situáciu, keď si mala pocit, že ti niekto vyslovene rozžiaril deň. Ale čo s tým, ak máš pocit, že ťa zrovna teraz nikto nepochválil za to, čo robíš? Uvedom si, že vždy je tu pre teba niekto, kto ťa dokáže nakopnúť, kto ťa dokáže povzbudiť, kto ti dokáže pomôcť. A kto je ten niekto? Kto to je? No si to predsa ty.
Napíš list sama sebe a pochváľ sa za všetko, čo si dokázala, aká si a za všetko, čo sa tebe podarilo. A pošli si tento list ešte dneska poštou alebo najneskôr zajtra. A uvidíš, aký efekt to bude mať, keď ho nájdeš doručený v tvojej schránke. Uvidíš, ako ti vykúzli úsmev na tvári, keď v tvojej schránke nájdeš tú obáločku, ktorú si pošleš ty sama sebe. A určite si ho prečítaj s obrovským úsmevom na tvári. Čiže toto je pár takých pravidiel, ktorými by si sa mohla ty sama riadiť a ktoré by ti mohli pomôcť, aby už nebolo v tvojej hlave a neprevládali v tvojej hlave myšlienky, v ničom nie som dobrá, nič sa mi nedarí, zase som niečo nedokázala. Mne napríklad pomáha aj to, keď si ja pustím svoju obľúbenú hudbu, len tak na záver pár vecí, ktoré mne veľmi pomáhajú. Doslova sa naladím na tú stanicu a pustím si hudbu, ktorá ma nakopne, čiže niečo také energické. Buď si pritom zacvičím, ako pred chvíľočkou práve, alebo si zatancuj, ak vieš tancovať. Ja tancovať neviem. Alebo pomôž niekomu. Jedným z takých najlepších spôsobov, ako sa odpojiť od takého vnútorného našepkávača v tvojej hlave je zapojiť sa do aktivít. Pomáhať. Aj drobnosťami, nemusia to byť veľké veci. Alebo si dopriať niečo len pre seba, potešiť sa niečo, čo si dávno nezažila. Či je to masáž, či je to kúpeľ so svičkami, s bublinkami. Alebo ak si nejaká gurmánka, tak dopriať si niečo, čo si dávno nemala, nejaké jedlo. A skvelým spôsobom, čo aj mne veľmi pomáha, je písať si, čo sa mi dnes podarilo. Dnes a každý jeden deň. Pretože nikto ťa neocení tak dokonale, ako sa dokážeš oceniť len ty sama. Nájdi si taký zápisníček, krásny zošitok a píš si naozaj sama sebe. Čo sa ti podarilo v ten deň, čo si zažila, čo ťa naplnilo, kto ťa povzbudil, koho si ty povzbudila. Je to úžasné a povzbudivé. Uvidíš, ako pre teba, tak aj pre tvoju hlavu, pre tvoje myšlienky, pretože zamestnáš ten tvoj mozog a nebude mať čas ten našepkávač, ten malininký červíček, ako ja mu hovorím, aby ti našepkával nejaké zlé, škaredé veci o tebe samej. Skús to a napíš mi, ako sa ti páčilo toto video. Zdieľaj ma, lajkuj, hovor o tom druhým ľuďom, ktorých by toto mohlo povzbudiť. Veľmi ti za to ďakujem.